Už se poprali? Už se poprali, co? Už se poprali? Dámy a páni, vítajte v ďalšej epizóde Koaličného chaosu 2024. Lež sa pod vás, Tomáš! Promiň. Já ti dám! Už se berou! Už se berou! Huliak, verný poslanec, ktorý sa rozhodol nezávisle podporovať koalíciu, budeme hlasovať v rámci koaličnej zmluvy. ukázal, ako sa dnes obchoduje s vernosťou. Jeho vernosť, ako inak, nebude zadarmo. Ktoré ministerstvo by ste chceli? Pozrite sa, je to otázka rokovaní. V princípe je to jedno, máme dosť odborníkov. Huliak vie presne, ako z toho určite vyťažiť. Ja viem ešte stále rátať. 79 minus 3 je 76. To mi nevychádza. A v tejto skvelej politickej stabilite od našich garantov pokoja, Fica, Pellegriniho a Danka, sa navyšujú ceny od masla až po vajcia. Nielen maslo, ale cena vyletí zrejme aj pri vajíčkach. Přiměřeně. Ale nebojte sa, koalícia už pripravuje ďalší účet pre nás všetkých, veď Huliakovo priateľstvo určite niečo bude stáť. Ne, šek nechci. To snad stačí. Ještě. Rychleji. Ještě. Jak teď si trochu vydechnem. Pokračujem. Tak, rychle. A keď už chceme hovoriť o krízach, prejdeme rovno do nášho zdravotníctva. Pobyt v slovenskej nemocnici je v súčasnosti na úrovni stanovačky. Praktický prádelník. Pro druhou postel skočím do stodoly. Zvedná skříň. Kde si okrem toaletného papiera a príbora môžeme rovno zabaliť aj vlastného lekára. Já otočím hlavu a už ji nedám na zpátek. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo? Tak neotáčej hlavu, otáčej se celý. Ficová vláda si myslela, že to vyrieši odchod populárnej instagramovej Barbie, no nepomohlo. Ako sa hovorí, ryba smrdí od hlavy a nepomôže ani šaško. Odbornosť, špičkové nemocnice, zmier medzi zdravotníkmi. Padláma. My mu nerozumíme, ale my mu věříme. My ho stejně jednou vyhodíme. Padláma. Zdravotníci sa chystajú na výpovede a premiér Fico schováva sa za rohom. Keď bol v opozícii, dvíhal ruky za lekárov. Odklad operácií, nedostatok poskytovanej zdravotnej starostlivosti, to sú veci, ktoré budú veľmi bolieť a bude to len a len preto, lebo nejakí hňupy sedia vo vláde Slovenskej republiky a sa rozhodli hrať túto hazardnú hru so slovenskými zdravotníkmi. Dnes sa tvári, že problémy v zdravotníctve neexistujú. Prestaňte prosím vás pekne s týmto divadlom a ne***te národ. Ak sa pýtate prečo, už 8-bodové memorandum vyjednané Igorom Matovičom necháva Fico na stole, aj keď sa to v parlamente osobne zahlasoval. Vy dobre viete, že sme majstri v populizme. Nuž čo dodať, keď slovenské zdravotníctvo slúži hlavne na zisk pre pentu. Takže ak do nemocnice pod vedením Fica pôjdete na budúce, zoberte si prosím vás so sebou vlastného lekára, vlastné vybavenie a pribalte si aj nádej, že budete mať rovnakú lekárskú starostlivosť, ako mal nedávno Fico, keď mu zachraňovali lekári život. Inak povedané, lekári Ficovi pred pár týždňami zachránili život a teraz sa Fico tvári, že ich vôbec nepozná. Tudíž si vám na tu práci môžem vysvedať. Teraz čerešnička na torte. Ľuboš Blaha, náš milý europoslanec, sa osobne vyberal do Moskvy poďakovať za podporu, ktorú mu vraj Rusi poskytujú. Ja sa chcem ospravedlniť ruskému národu za všetky tie rezolúcie, ktoré prijímajú v Európskom parlamente proti Rusku. Na západe si užíva platy z bruselských zdrojov financované daňami občanov z celej Európy, kupuje si západné výrobky, no poďakovať sa chodí do Ruska. Sloboda a mier prichádza z východu. Prečo? Nuž, určite nie pre ruskú módu alebo technológie. Blaha tam má zrejme svoje dobré dôvody. Zrejme ruské doláre, no tie nie sú určite zadarmo. Proletáři všech zemí, vylište si prdel! Takto si Ľuboško zabezpečí priazeň východu, alias Ruska,
Zatiaľ, čo my mu platíme za demokratické zastupovanie Slovenska. Pozdravujem zo Štrasburgu, priatelia. Hovorím bláznenec. Na záver predsa len ešte jedna správa. Hlavne pre milovníkov objektívneho spravodajstva. RTVS už neexistuje. Prezident v noci podpísal zákon, ktorý obratom začal platiť. Verejnoprávne médium sa mení na STVR. Odteraz máme našu štátnu STVR, kde nám osobne Martinka bude zabezpečovať len ich tú pravú pravdu. Určite bude nezávislejšia a určite bude odpolitizovaná. Ty prestaň klamať do telky. No ak hľadáte správy bez klamstva, tak ste na správnej adrese. Sledujte nás na YouTube, Facebooku, Instagrame a TikToku.